Integrovaná implantologie umožňuje lékaři okamžitou kontrolu pozice vrtáčku. Tu porovnává s naplánovanou pozicí implantátu na obrazovce, kde se promítá trojrozměrný obraz čelisti snímaný CT tomografem. Předpisu lékař po promoci může dělat všechno, co chce. My chceme, aby ti lékaři byli erudovaní. Tak, budeme udělat kontrolní rentgen. Žádná bolest, nic není cítit. Po této zkušenosti pan Šimek uvažuje, že si pořídí i druhý. V reálnom čase zubár tak presne vie, kde sa nachádza. Si všimnite, v hornom poli nás upozorňuje, ako sme ďaleko od nervu, od štruktúry, ktorej sa musíme vyhnúť, ktorú nesmieme poškodiť. Počítač zároveň zubára navádza, aký sklon vrtačky má použiť a do akej hĺbky môže vrtať. Žltý predmet na obrazovke je vrták. Komplikované je to na koordináciu pohybov, lebo tie modré čiary nás znázorňujú dlhú os, kade by som mal ísť. Lekár sa tak nemusí pozerať do pacientových úst, ale na monitor počítača. Okrem toho, že pacient namiesto 3/4 hodiny v kresle strávi iba 20 minút, hlavný benefit tohto typu operácie prichádza počas hojenia. Keďže nemusíme robiť tie chirurgické zákroky, tak aj odpadá proces hojenia mäkkých tkaní a ďasien a tým pádom nám to mnoho ujednoduší prácu a pre pacienta je to mnoho menej komplikované a náročné. My keď sme chceli doteraz kvalitne zaviesť implantát, potrebovali sme tú kosť vidieť. To znamená, že sme museli mäkké tkanivá a okostnicu oddeliť od kosti. Aj to sme videli len povrch kosti. Teraz vidíme tú kosť nielen z povrchu, ale aj do hĺbky. Ako žiadne implantáty, tak ani tieto neprepláca poisťovňa. Táto metóda je aj o čosi drahšia, no výrazne rýchlejšia a šetrnejšia. Ja vám to ani nebudem zašívať, lebo absolútne vám to nekrváca, je to čisté. Po krátkom zákroku odchádza hoci strpnutý, no s úsmevom aj pacient.